Pivo alebo čaj? To je otázka. Vitajte v múzeu sestier Rojových. Túto otázku si budeme dávať nasledujúce mesiace. A to kvôli tomu, pretože otvárame novú expozíciu, novú výstavu pod názvom Krčmári a abstinenti. Budeme sa venovať abstinentizmu a alkoholu v rojovskom hnutí. Táto otázka bola pre sestry Rojové a ich spolupracovníkov dôležitá. Výstava je už takmer na spadnutie. Mám tu bilten ku tejto výstave, ktorá sa venuje alkoholizmu v starej Turej, aj v podjavorinskom kraji na Slovensku, ale aj abstinentizmu vo svete, v Európe a hlavne u nás. Takže krčmári a abstinenti. Neváhajte. Volajte, píšte, e-mailujte, príďte nás navštíviť. Teším sa na vás.